Cause now I'm moving on, oh yeah, I'm moving on. Ale pán doktor Staviarsky, vy máte ešte nejakú energiu po nočnej? Po obede mám voľné, beriete? Žiaľ, môžem až večer, Milanko. A skôr sa ti nedá? Myslel som, že skočíme na wellness do Senca. V tých bublinkách sa dá všeličo. Lenže kým ja tu skončím, tak už budú dávno všetky wellnessy zatvorené. Nevezmeš si voľno. Leni? Moni, ahoj. Ahoj, práve ti idem volať. Nemohla by si dnes za mňa zobrať... Ja sa dnes vydávam, takže bohužiaľ nemôžem prísť do práce. Musím ešte toľko vecí zariadiť. Zoberieš to za mňa, prosím? Tá svadba už je dnes? No dobré, ale ako môžem byť na svadbe aj na recepcii zároveň? Nie. Nemusíš chodiť. Nikto aj tak nepríde. Vezmeme sa len tak o dvojici. A čo ja teraz? Ja už mám kúpené šaty. Prepáč, mrzí ma to. Dobre, ahoj. Tak, pani nevesta, si dnes nepríde do roboty. Kde je slečna Benková? Práve mi volala, že dnes nemôže prísť. Volala vám? A vy ste odkedy riaditeľka? Lenže ona sa dnes vydáva. Pre mňa za mňa nech má svadbu, pohreb, krst. Má to hlásiť dne. Keď som správne pochopil, wellness na dnes padá. Mali sme to povedať Borisovi? Čo, o tom wellnesse? Nie, o tej svadbe. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na mňa.